koľko nás je, neviem koľko nás je, ja to nikdy nepočítam, ani ma to nezaujíma. Ja som rád, že ľudia prišli, že prídu jenom budúci rok, aj že prídu mimo roku. Čo ich zaujíma, štýl, alebo motorkáre, alebo tie mašiny, alebo... Ten showman, dá sa povedať, alebo ten, ktorý chodí.